Áno, vítam vás na pôde SKGBC, aj keď toto nie je pôda SKGBC. Volám sa Pavol Kukura, som predseda predstavenstva Slovenskej rady pre zelené budovy. Zvyčajne tieto akcie otvára naša pani riaditeľka, ktorá je určite krajšia aj príjemnejšia ako ja, možno ste sa na ňu tešili, ale bohužiaľ nám ochorela, tak budem to musieť ten úvod zvládnuť. Takže vítam vás na jednej z akcií Týždňa zelených budov. Týždeň zelených budov je celosvetová akcia, ktorú organizujú Rady pre zelené budovy vo viac ako 100 krajinách sveta. Začalo to v roku 2009 a my sme začali v roku 2011, pretože vtedy naša rada vznikla. Vznikli sme, ja to stále hovorím, ako taká utopistická organizácia, lebo v 2011 sme nemali žiadnu zelenú budovu. A nikto o tom ešte ani moc nevedel. Keď som prišiel za ministrom, ktorý by o tom mal vedieť, tak sa ma pýtal, prečo Rada pre zelené budovy, prečo nemodré? Tak som už potom od toho nevysvetľoval. Ale v 2012 nám pribudla prvá zelená certifikovaná budova, 2013 ďalšie 3, takže už sme naozaj v takom štádiu, že už ich ani nerátame, lebo teraz už skôr dávame na to dôraz, aké sú to budovy. Máme BREEAM Outstanding, LEED Platinum, WELL Platinum, máme dokonca LEED Zero Carbon, čiže to sú hodnotenia, ktoré sú unikátne z celosvetového hľadiska. Takže si myslím, že téma je, tá zelenosť je veľmi dobrá. Ja by som ešte chcel povedať, že v rámci, alebo tento týždeň záštitu dve dôležité organizácie nám dali záštitu, my sme veľmi radi. Je to Úrad pre územné plánovanie a výstavbu Slovenskej republiky a Slovenská agentúra životného prostredia. Tiež by som sa chcel poďakovať našim partnerom, sponzorom a generálnym partnerom. Generálni partneri sú J&T Real Estate, Contracting, staviame z dreva a Všeobecná úverová banka. Hlavní partneri sú Kaufland a VIT Slovakia a partneri dňa sú ČSOB, KOR a PSS. Sú to všetko firmy, ktoré nejakým spôsobom pracujú alebo sa zúčastňujú toho zeleného diania, ale čo majú spoločné, že všetky tieto firmy nejakým spôsobom, nechcem povedať bojujú, ale sa zaoberajú témou ESG. ESG je téma, ktorá je aj témou dnešného seminára a my sme začali s ESG pred 2 rokmi. Práve na takomto zelenom týždni sme urobili prvý seminár, kde sme pozvali banky a tých, ktorí sa nejakým spôsobom zaujímajú o taxonómiu a ESG a vtedy to naozaj bola novinka. Málo kto vedel, čo je to ESG. Dnes už je to téma a ja hovorím, že je to taká téma, ktorá je to ako taký obor, ktorý je za rohom. Ešte ani netušíme vo väčšine prípadov, o čo tu ide. A tí, čo s tým robia, tak vedia a tí, čo troška s tým robia, tak tušia. Niektorí si myslia, že vec sa nás to ešte netýka. Budúci rok ten povinný reporting je pre veľké firmy kotované na burze a tie, ktoré majú nejaký počet zamestnancov a nejaký obrat, potom pre stredné firmy. Ale nie je to tak, lebo tie veľké firmy do svojho ESG reportingu cez to SCOP 1, 2, 3 žiadajú od dodávateľov tie informácie o ESG. Čiže ja hovorím, že za chvíľu tak, jak každá, aj tá najmenšia firma má účtovníka, tak bude musieť mať ESG konzultanta alebo niekoho, kto spracuje tie dáta v tom ESG, hlavne to environment, tam sú tie najdôležitejšie dáta o uhlíkovej neutralite, takže nás to neminie a o tom je práve dnešný seminár. Takže ja by som si už dovolil dať slovo väčším odborníkom na ESG ako ja a hlavne moderátorovi dnešného večera, ktorý bude Marek Kremeň, je to podpredseda predstavenstva našej organizácie, expert práve na túto tému, lebo je certifikátor pre všetky tie systémy, ktoré máme. Ja by som len uviedol, Marek sa tej problematike nie ESG, ale udržateľnosti venuje od roku 2008. Vysokoškolské štúdium so zameraním na udržateľné technológie, budov a architektúru absolvoval na Slovensku, Veľkej Británii, Singapure a Rakúsku. Pracuje v spoločnosti Exergy, ešte musím povedať ja, Marek. A je, aby sme chápali, že je odborník, takže je certifikátor, alebo má akreditácie na LEED, BREEAM, WELL, AP a WELL PTA. Od roku 2012 je členom predstavenstva našej zelenej rady a dnes je podpredseda predstavenstva. Marek, mikrofón je tvoj. Ďakujem veľmi pekne. Dúfam, že som podpredsedom nielen dnes, budeme zajtra. Uvidíme. A ty si všetko povedal za mňa, moja príprava bola zbytočná, takže aby som to moc nezdržiaval,
Ďakujem teda za predstavenie. Červenoval som sa dvakrát, raz keď som videl jeden obraz, ktorý potom odporúčam si pozrieť za jedným Rodalpom. A teraz druhýkrát, keď som sa o sebe dozvedel veľa vecí. Ďakujem. Takže aby som zbytočne nezdržoval, ja ten úvod, ktorý som mal pripravený, preskočím. Určite sa tie informácie dozvieme aj teda počas dnešného doobedia. Večer ešte nemáme. No ja by som plynulo možno prešiel na tú prezentačnú časť. Budeme mať teda 4 speakerov, ja len možno poviem teda takú osnovu dnešného doobedia, ktorí vlastne budú mať odborné prezentácie. A potom v tej panelovej diskusii budeme mať 5 speakerov. Možno, že len pre nejaký úvod by som povedal, že 4 títo naši hostia dnešní budú mať prezentácie a sú z finančných sektorov, z finančných inštitúcií a máme jedného prezentujúceho a speakera do panelovky, ktorý je z komerčnej sféry, takže podľa mňa veľmi dobrý mix a veľmi zaujímavý, kde sa stretáva teda sektor komerčný a sektor tých, ktorí tie peniaze v rámci aj ESG kritérií budú poskytovať a poskytujú a teda povedia nám viac o tom, ako vnímajú túto tému oni, akým spôsobom ju aplikujú, ako sa adaptuje ten ich segment práve smerom k týmto kritériám, ktoré súvisia s ESG, čo je Environmental Social Governance, alebo teda politiky environmentálne, politiky sociálne a politiky riadenia. No a ja by som teda dal slovo našej jedinej a prvej dáme, a dáme majú teda prednosť vždy v SKGBC, takže poprosím Laura, ktorá je špecialistkou ESG v spoločnosti VUB, alebo v VUB banke, aby nás nasledovala na pódium, alebo mňa. Nech sa páči, kdekoľvek. Myslím, že mikrofón je tu. Ten mikrofón môžem zobrať? Heni? Dobre, takže... dobre. Tak, super, nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne. OK, ak môžem poprosiť trošku tú prezentáciu posunúť. Super. Super. Ďakujem veľmi pekne. Dúfam teda, že to bude prínosný deň nielen pre vás, ale aj pre mňa, teda pre nás všetkých. Keďže heslom tohto ročného týždňa zelených bodov je Building the Transition, ja som aj tento krátky vstup poňala takým stavebným spôsobom. A chcela by som vám vlastne predstaviť to, ako VUBčka vlastne buduje to ESG poňatie v oblasti budov. Ako predpokladám viete, VUB je súčasťou bankovej skupiny Intesa San Paolo a množstvo tej ESG legislatívy, tých trendov a správnych postupov máme od materskej firmy, ktorá v roku 2021 vstúpila do Net Zero Banking Alliance, do Net Zero Asset Management Initiative a z toho sa odvíjajú aj z toho sa odvíjajú aj rôzne záväzky a ciele, ku ktorým sa banková skupina zaviazala. OK. Tie sú samozrejme dobrovoľné, ale banková skupina si ich teda vzala k srdcu a s použitím ešte množstva iných štandardov a iniciatív ich sa snaží pretaviť v praxi. Základným kameňom toho postupu pre nás je momentálne business plán na roky 2022 až 2025, v ktorom vlastne množstvo týchto hlavne environmentálnych, ale aj sociálnych a governance cieľov pretavili do KPIs pre dcérske firmy. Máme povinnosť, respektíve materská firma si zadala za záväzok mať 100% zelenej elektriny do roku 2030. Do roku 2030 takisto cieľ mať zero emissions na vlastné emisie, teda Scope 1, Scope 2.
zatiaľ nie je príliš špecifický cieľ stať sa dopadovou bankou, teda mať čo najväčší impact v tejto ESG oblasti na spoločnosť. Okrem týchto cieľov sú vlastne samozrejme aj dané záväzky a vstupy do toho, čo by sa malo vlastne pretaviť do našich produktov, do našich činností a následne k našim klientom a spoločnosti. Intesa sa zaviazala podporovať biodiverzitu, rozširovať portfólio sustainable a teda udržateľných a sociálnych produktov v rámci úverovania, v rámci fondov, v rámci bondov. Vyčlenila na to CAPEX, teda kapitálové náklady na rôzne opatrenia, samozrejme aj prevádzkové náklady, ale vlastne má dedikovaný budžet na to. A jedným z takých detailných, ale veľmi často a veľmi intenzívne sledovaných opatrení sú vlastné emisie a keďže k tej vyslovene uhlíkovej neutralite sa je veľmi ťažké dostať v absolútnych číslach, tak banka plánuje aj offsetovanie emisí, ktoré nebude možné fyzicky zrealizovať. Na tomto stavia VUBčka a začali sme zeleným manifestom, ktorý možno viacerí poznáte. Máme plán v rámci vlastných emisí, vlastných budov, keďže sa bavíme hlavne teda o budovách. Je to hlavne ten sektor, ktorý u nás produkuje emisie, keďže banka nemá výrobné facility ani nejaké iné závody. U nás zdrojom emisí sú hlavne budovy. Preto vlastne je táto téma pre nás veľmi praktická a vieme poskytnúť do určitej miery nejaké know-how a skúsenosti a ten prístup, ktorý k tomuto máme my. Takže máme plán zvyšovania energetickej efektívnosti vlastných budov, máme plán zelených rekonštrukcií pobočiek, ktorý sa týka teda pobočiek, kde nevlastníme budovu a nemáme možnosť tú budovu ako takú ovplyvniť, máme možnosť ovplyvniť iba vnútorné prostredie. Takisto máme vlastný záväzok nakupovať iba zelenú elektrinu, teda elektrinu z obnoviteľných zdrojov. Do roku 2030 by to malo byť už 100%, teda od roku 2030 by to malo byť 100% s tým, že ten nárast by mal byť postupný. Máme vlastnú inventúru emisí skleníkových plynov v rámci Scope 1 a 2, teda vlastné emisie a akčný plán na ich redukciu, ktorý sa samozrejme týka hlavne teda budov. Máme do určitej miery v pláne aj inštalovať vlastné zdroje obnoviteľných zdrojov. Samozrejme plánujeme aj množstvo aktivít, ktoré sa týkajú zeleného obstarávania na ten scope 3, teda všetci naši dodávateľia a zároveň klienti. Množstvo informácií v tejto oblasti čerpeme z odborných partnerstiev, napríklad ako je Slovenská rada pre zelené budovy, a kde vieme to poradenstvo, to know-how a zdroje informácií poprepájať, poskytnúť to klientom a snažiť sa vyťažiť z tých kapacít, ktoré všetci spoločne máme čo najviac. Máme vlastný plán na offsetovanie emisí na slovenskej úrovni, teda nekupovať si offsety z medzinárodného trhu s emisnými kvótami, ale pripravujeme plán a metodiku na offsetovanie na Slovensku. A všetky tieto
naše činnosti sa zároveň snažíme pretaviť do toho, akým spôsobom nastavujeme alebo transformujeme naše úverové a finančné produkty pre klientov. Máme už teraz tzv. Zelené produkty, ktoré zatiaľ v takom obmedzenom režime, respektíve nie veľmi prísne, zatiaľ tak akože široko, ale postupne sa to zlepšuje. Poskytujú financie na tzv. Zelené projekty. Hovorím, ten range tých projektov a nejaké kategorizácie sú stále vo vývoji, tak ako celé to ESG je vlastne maratón, hej, nie je to šprint a je to spôsob postupného sa zlepšovania. Takže hovorím, na trhu už nejaké finančné produkty máme produkty pre korporáty, respektíve pre veľké firmy, máme produkty ako zelená pôžička alebo zelený úver pre jednotlivcov, teda pre fyzické osoby. Sú produkty aj investičné. Snažíme sa takisto zohnať peniaze od európskych bank. Akurát tento týždeň by sa mala uzavrieť dohoda s EIB bankou na podporu podnikania, zvlášť v málo rozvinutých regiónoch, kde určité percento, myslím, že v objeme 5 miliónov eur je povinné dať do udržateľných projektov. A v neposlednom rade teda sa snažíme robiť osvetu, respektíve podporovať osvetové aktivity, rozširovať dobré štandardy, príklady dobrej praxe medzi našich klientov a za tým účelom teda, aby sme sa v tejto oblasti posúvali všetci. A nakoniec už len taká čerešnička na torte v rámci takých tých CSR aktivít, okrem banky, naša nadácia poskytuje Envirogranty a udeľujeme Atlas Envirocenu, v ktorej sa niekedy objavia aj teda projekty, ktoré majú súvisť s budovami alebo so stavebnými materiálmi, ako napríklad sa stalo aj pred 2 rokmi, a s ktorými sa potom vlastne snažíme nadviazať nejakú praktickejšiu spoluprácu a pretaviť to aj do reality, tak aby sme, ako sa hovorí, robili to, čo kážeme a keďže sme ich ocenili, tak sa im snažíme pomôcť aj tým, že ideme príkladom a použijeme vlastne tie projekty, ktoré sme aj ocenili. Toto je možno už skôr na tú panelovku vlastne konkrétne, ako sa volajú tie produkty, ktoré v tejto oblasti máme, ktoré pre stavebníkov, či už individuálnych, firemných, alebo samosprávy, či korporáty, VOB banka vie ponúknuť. Sú to jednak pôžičky, úvery, investičné úvery, mnohé tie produkty, hlavne pre individuálnych klientov, sa dajú kombinovať aj s programom Sašpky Obnov dom. Pracujeme momentálne aj na kombinovateľnosti úverových produktov pre samosprávy a pre malé firmy, na kombinovanie a preklenovanie projektového financovania z eurofondov, ktoré samozrejme už do určitej miery funguje, ale pracujeme v podstate na kategorizácii, na lepších podmienkach pre tzv. Prémiových, ani nie tak prémiových klientov, ale pre prémiové projekty, pretože chceli by sme
zviditeľňovať a ohodnocovať projekty, ktoré by mali ísť príkladom, ktoré sú motivačné pre ostatných ako dobré postupy, hodné nasledovania, tak aby sa ten štandard bodov celkovo stále zvyšoval. Pre firmy a samosprávy je to udržateľné financovanie u nás hlavne z tzv. S-loanu, to je vlastne celobankový indesácky fond, ktorý u nás sme nazvali produktovou radou TERA, na TERA Enviro, TERA Social a TERA Governance, podľa toho už, čo ten projekt financuje. Teda investičný, takisto sú produkty pre bytové domy a spomenutá EIB linka na podporu podnikania v malo rozvinutých regiónoch špeciálne. Takže to je zhruba prístup VUB banky v oblasti budov. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teda teším sa na vaše otázky v rámci panelovej diskusie. Ktorým je pán Kolman Buzgo. Možno by som ho aj poprosil, aby kľudne prišiel ku mne na stage. Je riaditeľom divízie riešení pre firemných klientov a riadi oblasti financovania komerčných nehnuteľností, obchodného financovania a faktoringu. A teda prischla mu aj téma ESG v rámci banky. Takže o tom, že financovanie môže byť aj zodpovedné, nám povie viac v nasledujúcich minútach. Nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Keď sme pred 2 rokmi v ČSOB pristúpili k implementovaniu programu udržateľného financovania, tak som takto vystúpil prvýkrát s touto témou na Zväze chemického priemyslu, kde ma náš najväčší klient s nadávkami rovno poslal dole, pretože skonštatoval, že Kristove rany okrem Ministerstva životného prostredia ho už aj jeho vlastná banka bude otravovať s touto problematikou. Ja teraz začnem tú prezentáciu a budem letieť cez tie slajdy, nebudem vás veľmi týrať, s pripomenutím, že prečo to vlastne robíme, v akom kontexte a prečo aj banky. A ja sa veľmi často zvyknem vrácať k takej tej prvej všeobecnej, o ktorej sa tak dobre rozpráva, len tak ťažko sa to robí, téme, že čo je to vlastne udržateľnosť a prečo chceme, aby naše deti žili v normálnom prostredí a aj ďalšie generácie. Ja si toto občas musím pripomínať, pretože tých z vás, ktorí robia s touto témou a snažia sa implementovať ESG do produktov, do komunikácie s klientami a zároveň udržať portfólio, lebo nie je nič ľahšie ako sekať hnedé, a zároveň udržať ešte aj budget a plánovanie, viete, že to je kvadratúra kruhu, tak sa veľmi často vraciam k tej myšlienke, že prečo to vlastne robíme. Ciele trvalo udržateľného rozvoja boli prijaté ešte v roku 2015, ktorým sa prihlásilo 193 členských štátov OSN a k týmto cieľom sa pridala aj naša banka už roky dozadu. Vtedy to bola ešte skôr téma CSR oddelenia a marketingu, ale pokračovali sme ďalej. Identifikovali sme 5 cieľov, ktorých sme videli, že sme relevantní a na ne sme sa zamerali, ktoré môžeme rozsekať v podstate do takých 3 základných oblastí. Jedno je obmedzenie nášho negatívneho vplyvu na spoločnosť a na životné prostredie. To je vlastne o tom, že nemôžeme vodu kázať a víno piť. My máme rovnako záväzky dosiahnuť uhlíkovú neutralitu do roku 2030, čo ide zo začiatku dobre, keď predáte všetky staré budovy a presťahujete sa do novej, ako sme to urobili my, ale potom kúpite OTPčko a zistíte, že môžete začať odznova. Ďalej je to zvyšovanie nášho vplyvu na spoločnosť a to je presne oblasť, ktorej sa chcem venovať trošku podrobnejšie, pretože to sú tie peniaze, ktoré my nalievame našim klientom a to je ten spôsob, ako najviac môžeme ovplyvniť túto tému. A potom je to samozrejme aj povzbudzovanie zodpovedného správania našich zamestnancov, to je z toho ESG, to S. S tým vás nebudem trápiť, tým trápime našich kolegov. Ja chodím do práce bicyklom.
Toto je, čo som spomenul, environmentálna politika ČSOB, ktorá je nastavená podľa noriem a ideme znižovať a dosahovať uhlíkovú neutralitu. Toto je ešte starý slajd, my ju chceme dosiahnuť v roku 2030. No a teraz ja sa ospravedlňujem, že som cez to tak letel, ale chcem vám skôr potom niečo konkrétnejšie povedať, ako len tieto všeobecné veci, ktoré pre kolegov z ESG budú asi známe, možno pre niekoho menej. Čiže udržateľné financovanie. Čo je to ESG? Tí z vás, ktorí nevedia, väčšinou sa zameriava každý len na to E, to znamená zmierňovanie zmien klímy, dopady na životné prostredie, biodiverzita, voda, obehové hospodárstvo, znečisťovanie. Reálne ale sa musíme zaoberať aj s otázkou nerovnosti a inkluzívnosti pracovných vzťahov na pracovisku a zároveň firmy si musia uvedomiť, že nepôsobia na Marsa, ale sú súčasťou nejakého ekosystému. To znamená, že tiež značným mierou vplývajú na prostredie okolo seba. No a potom je to samozrejme governance, to znamená, akým spôsobom riadite firmu, ak to preložím do slovenčiny. Pokiaľ nedáte do KPI obchodníkov aj ESG témy a zelené produkty, asi nedosiahnete želaný cieľ, čiže presne o tom môže byť aj governance, keď mám byť konkrétny. No a samozrejme, zelené financovanie musí zohľadňovať všetky tieto kritériá a zároveň musí sledovať aj nariadenia EÚ a EÚ taxonómiu. Ako sme sa sem dopracovali, toto je tiež len na pripomenutie, Parížska klimatická dohoda, akým spôsobom chceme znižovať emisie skleníkových vplyvov. A zhruba niekde v tejto dobe, prečo toto ukazujem, si niekto uvedomil, že to nie je len o tých primárnych znečisťovateľoch, to znamená stavebníctvo, budovy, energetika, automotív a podobne, ale niekto im tie peniaze aj nalieva a niekto zistil, že by bolo celkom dobré zaoberať sa aj témou udržateľného financovania a nielen udržateľného podnikania. Čiže zhruba z tejto doby 2018 vznikajú prvé záväzky bankových skupín, keď pristupujú k rôznym záväzkom, podobne ako naša skupina KBC, k rôznym záväzkom, čiže už nie len, že dobrovoľne, ale k záväzkom, ako pôsobiť na svoje portfólio a na firmy, aby smerovali k smerom k udržateľnému podnikaniu. EU taxonómia. Tuto sme presne v tej kvadratúre kruhu, keď si musíme občas pripomenúť ten prvý slajd, že prečo to vlastne robíme, pretože tuto začne byť téma technická a pomerne náročná. A keď dospejete už k tomu, že chcete implementovať EU taxonómiu, skúste začať hľadať EU ESG špecialistov potom do firmy. V podstate ten rámec o EU taxonómii stačí, ak si zapamätáte tie 4 základné podmienky, musíte významne prispievať dosiahnutiu aspoň z jednému zo 6 environmentálnych cieľov, ale zároveň nemôžete do not seriously harm významne poškodzovať žiadny z týchto environmentálnych cieľov. Čiže darmo budete čistiť komíny, keď budete vypúšťať do riek niečo špinavé. No a zároveň musíte vykonávať svoju činnosť v súlade s nejakou reguláciou a potom sa ponoriť hlbšie do level 2 nariadení, ktoré vám už budú hovoriť, ako to máte robiť. Ja to naozaj ukazujem tým z vás, ktorí teda tejto téme sa ešte možno tak podrobne nevenovali. Ak tu takí nie sú, tak sa im rovno ospravedlňujem tým ostatným kolegom a radšej prejdem teda k tomu, čo znamená EU taxonómia v oblasti komerčných nehnuteľností, pretože v prípade, ak banka nechceme riešiť greenwashing, alebo chceme sa naozaj venovať téme zeleného seriózne a chceme to robiť v súlade s EU taxonómiou, tak sa musíme nastavovať na takéto definície. Nebudem vás tým týrať, ja chcem iba spomenúť, čo vlastne chceme od našich klientov. V prípade, keď si stanovujeme nejaké ciele v oblasti komerčných nehnuteľností alebo rezidenčných nehnuteľností, rovná sa hypotéky, tak pýtame od klientov dáta. A pýtame ich spôsobom, čo sa týka budov, ktoré boli skolaudované po roku 2020. Pýtame samozrejme energetické certifikáty a hľadáme ihlu v kope sena. Bože, niekto postav A0 minus 10%. A v prípade, ak áno, tak potom sa ešte vypýtame zo pár údajov k nej a v prípade, ak robíme investičný úver s nejakým developerom na budovy, ktoré sú teraz staršie, ako je december 2020, tak hľadáme aj certifikát EPCA.
prípade, ak poskytujeme úver na renováciu, samozrejme súčasťou takéhoto podnikateľského zámeru musí byť rekonštrukcia budovy s dosiahnutím vylepšenia energetického štandardu budovy aspoň o 30%. Toto sú už také chronicky známe veci, ale dobre je si ich pripomenúť. Ľahko sa to takto píše a ťažšie sa hľadajú developeri, ktorí sú ochotní do toho investovať peniaze, hlavne pokiaľ ide o near zero building. Ten trend, kam vidíme, že sa tá EU taxonómia uberá, je potom samozrejme v rámci komerčných nehnuteľností, a to tu už tiež zaznelo, je celý ten reťazec tých dodávateľských a subdodávateľských vzťahov pri výstavbe budovy, lebo jedna vec je, aký máte certifikát na budovu, BREEAM, LEED a podobne, a druhá vec je, že akú má uhlíkovú stopu samotná budova pri jej výstavbe, aké materiály ste použili. A to sú potom otázky, ktoré developeri už kladú svojim stavebným firmám a my zatiaľ kladieme otázky developerom, poviem pravdu, ale časom sa ich zase začneme pýtať aj na tento reťazec. Nechcem strašiť naozaj, ale my sa budeme asi pýtať naozaj tých developerov a dúfame, že oni sa teda budú pýtať ďalej. Len tak na takú obľúbenú diskusiu som, ak niekto stihol prečítať, v tomto momente ma raz prerušil to bola energetická firma, jeden veľký hráč na trhu, ktorý povedal, že keď ho budem ďalej týrať takýmito vecami, tak sa proste zdvihnú a odídu do Ázie. Áno, to riziko, že Európa je taký frontrunner, je prísnejšia ako EU taxonómia, je proste prísnejšia ako je ICMA štandard, ktorý používajú Američania alebo Ázia. Ak sa Európa bude chcieť ubrániť tomu, aby tovary alebo materiály, ktoré nespĺňajú tie požadované štandardy, k nám prúdili, bude sa musieť zaoberať vážne nejakým mechanizmom, ako sa ochrániť si naše hranice, colná politika a podobne. Čiže bez tohto to asi bude len nice to dream. No a teraz dúfam, že som cez to rýchlo preletel, aby som teda stihol aj niečo porozprávať o ČSOB. Venujeme sa teda tejto téme už 2 roky. Naša materská firma je belgická, sedí v Bruseli, takže to zobrala od podlahy komplikovane a poviem vám, že som si za tie 2 roky užil. Ale v princípe to, čo robíme, je, že sme identifikovali sektory, ktoré sú s najväčším dopadom na životné prostredie. Asi vás nebude šokovať, keď tam vidíte energetiku, nehnuteľnosti, poľnohospodárstvo, stavebníctvo, chemický priemysel, automotív. A v princípe hľadáme prienik, kde sme my ako banka relevantná, to znamená, že kde máme množstvo klientov a množstvo expozície, čiže vieme pôsobiť na našich klientov a zároveň ide o sektory, ktorými sa oplatí zaoberať. Medzičasom už otvárame ďalšie. Pre tieto sektory každý rok vypracovávame sektorové analýzy, ktoré nehovoria len o tom, že aká je nová regulácia a čo sa tam deje, plán obnovy, aké sú obchodné príležitosti, ale venujeme sa aj stránke rizík, nie len z pohľadu uhlíkové stopy, ale pridali sme už biodiverzitu, pridali sme aj iné aspekty. A výsledkom týchto analýz, zatiaľ sme v rovine, že toto teda klienti nevidia, ale to, čo klienti vidia na konci dňa sú naše záväzky v týchto sektoroch, ako chceme znižovať. Momentálne máme publikované na skupinovej úrovni ciele znižovania uhlíkovej stopy nášho portfólia, čo znamená, že ľudsky povedané, budeme sa snažiť podporovať zelené podľa EU taxonómie, podiel percenta zeleného portfólia u nás, ale nie sme len pri podiele, že ja neviem, z komerčných nehnuteľností, koľko percent z nich spĺňa kritéria zeleného, ktoré máme plány ako narast, ale máme teda už prepočty tón emisí na 1 milión financovaného portfólia, ktoré budeme počítať a merať, aby sme dosiahli do roku 2030 náš stanovený cieľ. Je to také celkom zábavné sedieť na predstavenstve a vysvetľovať šéfom, že my sme zvyknutí takto kresliť grafy a teraz kreslíme takto grafy. Je to naozaj náročné, pretože našim klientom musíme teda aj vysvetľovať, nie v stavebníctve, ale v iných sektoroch, že sú niektoré veci, ktoré financovať nebudeme, uhlie, fosílne palivá a podobne. V sektore nehnuteľnosti je to skôr o tom, že sa budeme zameriavať naozaj na budovy, ktoré sú
Nehovorím, že hľadáme A0 minus 10%, budeme teda hľadať nové budovy, ktoré aj tak musia byť všetky už Ačkové, ale teda budeme naozaj zohľadňovať toto kritérium a povieme to aj naopak. Čo sa týka investovania do starých nehnuteľností, no pokiaľ nebudú spojené s rekonštrukciou, ale chcem vidieť niekoho, kto kúpi starú budu a nechce ju zrekonštruovať, tak obávam sa, že možno na výnimku. Čiže nehovorím, že už budeme financovať len zelené, to žiadna banka robiť nebude, ale naozaj budeme sa snažiť dosiahnuť tie plány ruka v ruke s našimi klientami, ako zvyšovať podiel toho zeleného a budeme sa pýtať aj na emisie a budeme sa pýtať veľmi, veľmi veľa. A budeme sa snažiť samozrejme tieto dáta zohnať z verejne dostupných zdrojov. Bohužiaľ, nie sú tam všetky, takže pýtame sa klientov. No a ako toto chceme dosiahnuť? Ja som si vynadal, keď som videl, že kolegyňa si teda pekne pripravila slajd s produktami a ja som presne ten slajd tam nedal. To máte tak, keď to robíte za hodinu. Takže ja to iba zhrniem. Samozrejme, že to nie sú len analýzy a nie sú to len plány na skupinovej úrovni, respektíve lokálnej úrovni, ako chceme znižovať emisie. Samozrejme, že sú to aj produkty, ktoré sa snažíme klientom predávať a ktoré potom majú prispievať presne k tej podpore toho zeleného portfóliu. Čiže v oblasti nehnuteľnosti je to úver pre zdravšiu zem, ktorý je nastavený v podstate v súlade s EU taxonómiou. A samozrejme máme množstvo ďalších produktov, aj čo sa týka hypotéky. Budeme spúšťať garančnú schému v oblasti sustainability s európskym partnerom už v novembri. Máme najväčšiu leasingovú spoločnosť, takže samozrejme, že máme aj produkty pre zelené autá. Máme aj poisťovňu v portfóliu, čiže samozrejme poisťovňa takisto prichádza s novými produktami, ako je napríklad poistenie fotovoltaiky. Týchto zelených produktov sa na vás, poviem pravdu, asi bude hrnúť zo všetkých bank veľa. Otázka je, ako sa v nich zorientovať. Ja si teraz možno vás predbehnem speakera, ktorý mi vynadá. Keď hovoríme o zelených produktoch, štandardne sa asi všetky banky stretávame automaticky s otázkou klientov, OK, tak vy podporujete zelené, automaticky to znamená, že to zelené bude lacnejšie a dajte mi tie výhody a odfinancujete všetko. Ja už som mal na stole toľko perpetuum mobile, ako vyrobiť z plastov, ja neviem, vykurovací olej a podobne, ako klient bol na záporné kvity. Musím to takto povedať. Samozrejme, že banky sa budú snažiť a tieto produkty, ktoré sú spomenul, všetky obsahujú nejaké výhody. Niekde dostanete nejakú zľavu z marže, niekde to bude menšie požiadavky na kolaterál, niekde to bude dlhší tenor. Čiže tie výhody tam budú, ale ja len pripomínam dva aspekty. Jeden je, nikto bankám v súvislosti so zeleným nevypol komplet celú reguláciu, ktorá sa týka kreditného rizika. Čiže my tých klientov stále posudzujeme rovnako podľa kreditného rizika. To, že ste zelení, neznamená, že automaticky dostanete úver. My vás stále musíme vašu bonitu posúdiť a nie preto, lebo sme hnusná banka, ale preto, lebo to regulácia po nás chce. A okrem toho by sme boli blázni, keby sme poskytovali teda úver niekomu, kto bankrotuje o týždeň. A druhý, veľmi triky, také niečo z internej kuchyne. Pred týždňom som sedel so skupinou, ktorá rieši oblasť rizikového modelingu. Čo sa týka globálneho oteplovania a environmentálnych zmien, prichádzajú na stôl nové rizika. To sú sekundové záplavy, to sú, keď vidíte, ako klesne Rín a lodná doprava nedokáže zabezpečiť prepravu tovarov, to sú nové riziká, ktoré momentálne tie modely neobsahujú. ECBčka už na tom sedí, modelári už na tom sedia a výsledkom naozaj môže byť, že, a to možno predikujem, možno nemusím mať pravdu, ale môže sa stať, že to zelené bude vlastne súčasný štandard a to hnečie, kde sa identifikujú tie riziká, bude to drahšie alebo nefinancovateľné. Nechcem strašiť, nemusí to tak skončiť, je to pred nami, teraz sa už na tom ale reálne pracuje. Ale je fajn si uvedomiť, že zelené automaticky neznamená, že OK, tak daj to o polovicu lacnejšie, tak toto nebude vždy fungovať, a možno občas. No. Takže ja som asi predbehol jednu otázku, som hnusák. A ja vám teda ďakujem za pozornosť, dúfam, že som vás netrápil prvými slajdami a odovzdávam slovo.
A ja by som už plynulo dal slovo pánovi Orlovskému, ktorý je CEO a riaditeľom pre stratégiu a rozvoj spoločnosti COR, ktorú založil v roku 2010 a ktorá je jednou z popredných ESCO spoločností na slovenskom trhu. A povie nám, či ESG je teda len nálepkou, alebo či je to reálny biznis. Nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Moje meno je Milan Orlovský a tému ESG sa zaberáme posledné 2,5 roka. Preskočím úvod, bolo povedané o ESG dosť. A budem sa zameriavať na náš pohľad. My sme de facto tí, ktorí ideme do tých bank a vysvetľujeme, že potrebujeme peniaze na to, aby sme mohli tú zelenú transformáciu, alebo tú transformáciu reálne robiť. Takže to, čo tu bolo spomenané, vízie sú pekné, ale presne ako bolo povedané, najprv musia byť čísla, potom môžeme byť zelení. A keď týmto prejdete, tak potrebujete tú zelenosť v nejakej podobe aj potvrdiť. Zameriam sa trošku na reálny pohľad, ktorý tu dneska je a čo bude vyžadovať ESG. ESG bude vyžadovať meranie. To, čo tu bolo povedané, certifikáty, audity, čokoľvek, z nášho hľadiska sú statické veci. K tomu všetkému musí prísť dynamické meranie. Takže poviem príklad, ako to dneska funguje. Developer ide stavať budovu. Nebudem sa venovať rekonštrukcii budov, to je samostatná téma. Dneska sa tu bavíme o nových budovách, kde by to mohlo byť do budúcna, aby vedeli banky financovať a tak ďalej. Developer dneska kreslí projekt a presvedčia, aké bude mať parametre. Všetko je fajn, ale potom, keď je projekt nakreslený, stavebné povolenie, tak potom tam príde manažér, ktorý má KPI na to, čo ušetrí na tom projekte. Tak začne sekať. Čo začne sekať? No to, čo nedonáša aktuálne tú úsporu alebo tie parametre, skúsim dodržať tie parametre aspoň ako tak, tak vyseká frekvenčné meniče, motory, vymení to za lacnejšie. Nikto si neuvedomuje, že diabol je schovaný v prevádzke. Tá budova bude 10-20 rokov v prevádzke a to, čo dneska on vyseká, dostane odmenu za 2 roky, za 3 sa môže vrátiť v tých parametroch prevádzkových. Takže nášho hľadiska zameriavame sa na udržateľnosť a uveriteľnosť toho, aby proste tie parametre boli dodržané. A to, čo prichádzajú do budúcna uhlíkové dane, ktoré budú navezené na reálnu spotrebu, ktorá sa bude merať. My odkedy sme vznikli, tak meriame tieto veci, preto sme naskočili na to ESG a dáva nám to veľký zmysel, lebo podstatný je výsledok, nie forma. Doteraz bola vždy dôležitá forma. Trošku obstarávanie, trošku ako to vyzerá, stavebné povolenie a tak ďalej. A teraz peniaze sú na splátky novej zelenosti v energiách. V nových budovách sú to budúce energie. Takže z tohto hľadiska, tak jak dneska kupujete auto, asi všímate teoretickú spotrebu a spýtam sa, kto na tú teoretickú spotrebu jazdí? Nikto. A vieme sa priblížiť. A úlohou nás ako ESCO spoločnosti je vstupovať do projektov, vysvetľovať developerovi, čo je reálne technicky možné. Veľakrát developer príde, neviem čo, NASA, nerealizovateľné, nezaplatiteľné a snažíme sa mu vysvetľovať, toto sa dá, toto áno, toto nie. A zatiaľ fyzikálne zákony nevieme zmeniť, môžeme o tom diskutovať, ale zatiaľ nevieme. A tieto princípy. Takže dôležité je z nášho hľadiska byť pri návrhu, ako nás ESCO, kde my navrhujeme niečo, čo by mohlo fungovať, ale fungovať neznamená krátkodobo, ale ide sa aj na tú celoživotnú funkčnosť, prevádzkové parametre a tak ďalej. Potom je dôležité sa zamyslieť nad jednou vecou. Sú tu dneska vyšpičkované normy, napríklad -15. Hej? A na to sa nastavujú technológie. A ja sa spýtam, kedy to bolo -15 v Bratislave? Dobre, 30 rokov dozadu to bolo, dneska sa to mení. Je problém, keď raz za 10 rokov nedodržíme nejaký štandard, ale ušetríte trošku na technológii a bude to trošku zelenšie? Neviem, podľa mňa je to o dohode. Lebo to nebude o tom, že všetci chcú, tak bolo povedané, ísť iba hore, štandardy, lepšie si žijeme. A dôležité si povedať, že aj trošku inak využívať. Aj to je tá zelenosť. Takže z nášho hľadiska je dôležité byť pri tom návrhu a diskutovať s tým developerom, ktorý vie, akú tú masu chce postaviť, čo tam chce mať. A je dôležité diskutovať o tom, aká bude prevádzka. A musí aj tie parametre byť potom prevádzkovateľné, lebo vieme urobiť technológiu, ktorá je lacná, super, ale potom na prevádzke vás to dobehne, či personálne, alebo účinnosti, alebo funkčnosti. Takže veľmi dôležité je
pozerať na to meranie a bude z nášho hľadiska, čo máme tie informácie, aj tú zelenosť, aj keď budete dávať úvery alebo tie certifikáty, tak mali by byť aj tie grantové schémy na zvýhodnené úvery a tak ďalej, by sa mali overovať každým rokom. Nebude to tak, že to dáte a vybavené. Takže preto to meranie je dôležité. Odkedy sme vznikli, tak meriame, snažíme sa merať kvôli tomu, aby sme vedeli dobre navrhovať opatrenia. Sami sme si spravili, jak tu bolo povedané, peňazí v bankách je dosť, zelených peňazí bude ešte viacej, ale jak tu bolo spomínané, odhaduje sa, že ročne by sa malo ísť do tej zelenej transformácie cirka 2% HDP najbližších, neviem koľko. Sú 2 miliardy eur na Slovensku ročne, keď to zoberieme súkromný štátny sektor a tak ďalej. Keď to spočítame, banky majú tiež svoje bilančné sumy, máme tu nejaké eurofondy, bude nejaká podpora a tak ďalej. Vždycky tu chýba nejaký privátny kapitál, systémový privátny kapitál, ktorý by do toho investoval. My sa s tým bortíme posledné roky tým, že rastieme. Vždycky potrebujete bankám doložiť equity. Z tohto hľadiska sme si spravili, alebo bohužiaľ v Čechách, nie na Slovensku, investičný fond, ktorý už sme nazvali ESG. Keď sme zapisovali do Národnej banky, že je to ESG a že sme zelený fond, jeden z prvých tohto roku, tak nám prišlo 9 strán otázok. Tak sme im vysvetľovali, ako to vidíme a dali. Prešli sme tým, máme to už aj na Slovensku. A chvála Bohu, slovenské banky nám akceptovali SICAV ako podriadený dlh. To znamená, že vlastne tú skladačku, ktorú potrebujete na to, aby tí partneri dokázali systémovo riešiť, tu dneska máme a ukazujeme tú cestu, ako by to malo ísť. Snažíme sa to robiť tú najvyššiu taxonómiu, ktorá dneska je, jak tu bolo spomínané ICMA. Tie pravidlá ešte nie sú jasné, ale v nejakej podobe komunikujeme a snažíme sa pripravovať na to, aby to bolo na nejakej úrovni. Takže toto je ten náš pohľad na to. Developeri ako takí, keď sa na to pozrú, že v energetike, alebo v tých úsporách, alebo v tej smart rozumnej energetike sú dneska nástroje a peniaze na to, aby dokázali ušetriť aj na tých stavebných nákladoch. A to poviem úplne jednoducho. Buď tom tlačíte rekuperáciu, alebo v energetike sa trošku navrhne a bude sa spaľovať možno viacej zelenej elektriky, alebo aj ten zemný plyn, ktorý je transakčné médium, a do toho zelený vodík, alebo biometán v nejakej podobe. A tie bilančné, alebo tá zelenosť tých budov sa dá dosiahnuť aj inak ako stavebne a dokáže to proste ušetriť aj stavebné náklady, ktoré proste tá budova má. Plus hovorím, diabol je schovaný v tej prevádzke. Takže toto je náš pohľad na to a presne ako tu bolo povedané, veľakrát sa stretávame, že prečo zelené, prečo ESG a veľakrát tí investori a tak ďalej sa na to pozerajú. Ak by som to povedal, že to ESG začína byť už trošku až nadávka. Budúci týždeň som na konferencii, kde sa ide diskutovať, ale iba o financovaní v Čechách a snažíme sa vysvetľovať a náš mentálny svet je taký, že principiálne môžeme čokoľvek, ale Európa dováža 90 alebo 95% fosílnych palív, alebo všetkých palív, ako je závislá na tom. Tak všetko, čo ušetríte, robíte rozumnejšie, tak má nejaký zmysel sa nad tým zamyslieť. To je všetko. Že keď pominieme to všetko okolo toho. My sa vidíme v tom Ečku, a vidíme sa aj v tom S-ku, ale to S-ko chceme robiť ako de facto pre tých partnerov ponúkať v tom sociálnom rozmere vlastne, čo v danom okolí, poviem príklad, robí sa nejaká budova v meste XY, dajú sa robiť PPA zmluvy alebo offsety pre tú budovu tým, že urobíte fotovoltaiky na strechách školy a cez PPA zmluvy budete tú elektriku do spoločných priestorov nakupovať. A je to financovateľné, každá banka by to mohla vedieť odkúpiť v nejakej podobe. A my sa zameráme na to, aby sme boli technicky schopní to pripraviť, urobiť. Prvé PPA zmluvy sa už pripravujú aj na takéto projektiky, alebo minimálne diskutujeme. A vrátim sa ešte k tomu, presne ako to bolo povedané, zelenosť neznamená, že ušetríte finančne. To hovoria politici a tak ďalej. Zelenosť znamená, že ušetríte CO2, alebo budete sa stať zodpovední, ale finančné, tá zelenosť a ten náš životný štandard, ktorý máme, bude už iba drahšie, ak si chceme ho udržať z nášho hľadiska. Takže týmto smerom hovorím, my sa vidíme ako tí, ktorí vlastne fyzicky realizujeme tú zelenosť a doručujeme ten výsledok. A to je to potrebné si aj povedať, aby tu bola aj tá kapacita, lebo teraz tá kapacita realizačná na Slovensku, bavíme sa o Slovensku, ale v iných krajinách to nie je iné, bola zameraná na formu, Excel, výkaz, výmer. Nikto neobstarával a nechcel výsledok. A teraz ten výsledok bude merateľný. Takže toto je tá odpoveď na to, že ako aj to obstarávanie zelené, alebo proste aj to sociálne bude chcieť ten výsledok. Uvidíme ako. Zatiaľ
nášho hľadiska sa všetko deje len formálne. Hej? A to otázka, ako budú banky tlačiť, lebo doteraz tu všetko bolo vymyslené, audity, granty, čokoľvek, len výsledok nebol doručený, že preto ten tlak na ESGčko a idú tlačiť podľa mňa cez banky, cez peniaze tých investorov. Takže uvidíme, niekto sa bude blokovať v Čechách napríklad, akože majú pocit, že ESGčko nebude a tým, jak majú ten protestantizmus z krvi, tak proste idú bojovať proti tomu. My sme si povedali, že skúsime proste to robiť trošku inak. Projektov máme vyše 300 na Slovensku, aj v obnoviteľných zdrojoch máme developerské projekty, rekonštrukčné a tak ďalej. A odkedy vznikli, tak sa snažíme doručovať výsledok. Hej. Je to cesta asi ťažšia, ale z nášho hľadiska je to tá správna cesta. A sme za také evolučné. Vieme robiť hociakú technológiu, ale musí byť predateľná. A vždycky diskutujeme, keď v tomto prípade developeri, keď chcú niečo, čo je nerealizovateľné, tak ak veľmi tlačia, tak nejdeme do toho projektu, lebo potom vás to dobehne v prevádzke, vo funkčnosti. Hej. Sme za všetko nové, testujeme, robíme, kreatívne sa snažíme, ale musí to byť funkčné najprv a potom aj predateľné, lebo dá sa všetko vymyslieť, dá sa urobiť, problém je, kto to zaplatí. A žijeme v nejakom ekopriestore, alebo v nejakom priestore toho nášho malého, pekného Slovenska. Takže toto je náš pohľad, my tomu ESGčku veríme, dobrovoľne sme si spravili a prešli sme si certifikáciou ESG, prešli sme si aj v podstate ratingom minulého roku a všetko to robíme kvôli tomu, aby sme vedeli byť nápomocní našim partnerom, okrem toho technického, po prípade aj toho finančného, aj s tým ESGčkom. A okrem toho sme vlastne zriadili nejakú pozíciu, alebo vlastne tú core advisory, ktoré úlohou je pomáhať tým, ktorí trošku chcú meniť. Že snažíme sa to riešiť tak, že venujeme sa tým, čo chcú, nie tí, ktorí to proste berú ako nejaký problém. Takže z tohto hľadiska pribúda tých. A tak ako banky, ako sú tí, ktoré do toho budú tlačiť, tak ja si myslím, že veľmi dôležité je tá spoločnosť a tí ľudia, ktorí budú kupovať tie veci alebo prenajímať. Takže tá cesta, jak bolo povedané, je to maratón, nie je to šprint. A je veľmi dôležité byť pri tej príprave, byť pri tom koncepte. Jedno, na čom to máte spravené, ale musí to mať nejakú logiku technologickú, prevádzkovú. A to nehovorím, že boli doteraz robené zlé veci, len základný princíp je, aj projektant je hodnotený od projektu, nie od toho, jak to funguje. To treba len doladiť, ten systém. Tí projektanti vedia počítať, vedia riešiť, ale sú naučení na schémy, ale nikoho nezaujíma výsledok. Hej. Ďakujem, toto je náš pohľad, ďakujem za pozornosť. Ja by som dal teraz priestor poslednému nášmu speakerovi, ktorým je pán Jozef Plško z PSS-ky alebo Predstavené sporiteľne, je vedúcim komunikácie a okrem teda toho, že má na starosti túto oblasť, má na starosti aj zelené budovy a povie nám viac o tom, akým spôsobom vyzerá zodpovedné financovanie z pohľadu PSS-ky. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ja som zvažoval, akým spôsobom prispieť do tejto diskusie, lebo je to panelová diskusia a začína 4 prezentáciami. Máme tu 2 štandardné banky. Pán Orlovský prezentoval pohľad z pohľadu ESCO spoločnosti. Reprezentujem prvú stavebnú sporiteľňu, ktorá je banka na bývanie. Aby sme sa možno priamo nevenovali len tým hlavným témam ESG a taxonómii, aby sme sa trošku venovali aj tomu zodpovednému financovaniu, tak sa vám budem snažiť poskytnúť pohľad našej banky na bývanie, na celkový trh toho bývania, keďže sme banka na bývanie, ktoré sa orientuje na rekonštrukcie, tak teda skôr na aktuálny stav toho nášho trhu. Pomôžem si pri tom údajmi z 2 zdrojov, sčítania občanov, domov a bytov a z údajov Eurostatu. Tak verím, že vás zaujmem, respektíve, že v rámci tejto panelovej diskusie možno sa mi podarí priniesť nejaké nové podnety, aby sme sa vedeli ďalej dostať. Najprv možno slajd o našej banke. Ako som spomenul, sme banka na bývanie, nemáme bežné účty, neposkytujeme ETF fondy, jednoducho riešime čisto bývanie. Už od roku 1992 sme na trhu viac ako 30 rokov, tak pomáhame ľuďom financovať ich bývanie. Samozrejme zameriavame sa aj na kúpu, ale väčšina nášho biznesu tvoria rekonštrukcie. Do dnešného dňa využilo naše služby 2,5 milióna ľudí na Slovensku. Spolu so 400 ľuďmi tu v Bratislave máme aj 500 obchodných zástupcov, ktorí viacerí z vás poznajú pri priamom kontakte.
Do sektoru bývania a väčšinou rekonštrukcií sme pomohli našim klientom nasmerovať už viac ako 12 miliard eur. Ešte poviem jeden slajd. Tá naša produktová ponuka v podstate zahŕňa od sporenia cez úvery, ktoré sú použiteľné na všetky účely, plus týkajúce sa bývania. Máme samostatné úvery pre bytové domy, máme veľmi obľúbený nový produkt, ktorý sa volá Môj domov. A samozrejme ako doplnok, keďže sme banka na bývanie, tak poskytujeme aj moju hypotéku. Keby som mal vybrať jeden z nich, ktorý je určený na zelené financovanie, vyberá sa mi to veľmi ťažko, keďže väčšina nášho biznisu tvoria rekonštrukcií, tak viac menej ktorýkoľvek z nich je použiteľný na účely zeleného financovania. Toľko o našej banke a teraz už pristúpim k tým údajom, o ktorom sa chcem rozprávať hlavne. Začnem takými 3 slajdmi, možno zaujímavými údajmi, ktoré poznáte a možno ste nevedeli. Keď sa pozriete na spotrebu energií domácností na Slovensku, tak absolútnu väčšinu nákladov tvorí vykurovanie. To znamená viac ako 3/4. Chladenie tvorí napríklad iba 0,1%, varenie, osvetlenie elektrickej spotreby. Čiže to, čo je dôležité, z tohto slajdu je dôležité zamerať sa na to, že musíme sa zamerať na rekonštrukcie tých budov. Ďalší slajd, ktorý hovorí, je to zo zdrojov Eurostatu, sú to údaje za rok 2021, ako sme na tom, čo sa týka nášho existujúceho bytového fondu. Podľa údajov Eurostatu sme zhruba v polovici, to znamená v rámci 28 európskej zhruba 5,8% ľudí nevie udržať svoj domov dostatočne vykúrený. Skúsim ďalší slajd, to je slajd o tom, koľko ľudí na Slovensku žije v dome s zatekajúcou strechou. Je to iba 4,9%, sme na tom veľmi dobre. Skúsim sa nejako bližšie pozrieť na sektor rodinných domov, ako bývame a v akom stave sú u nás rodinné domy. Na Slovensku asi, ako viete, máme zhruba 1 080 000 rodinných domov, býva z nich zhruba väčšia polovica ľudí, zhruba 54%. To, čo je zaujímavé, najväčší podiel tých rodinných domov bol postavený medzi rokmi 1960 a 1980. Ako banka na bývanie, ktorá financuje rekonštrukcie, keďže tá klasická rekonštrukcia toho domu prichádza zhruba po nejakých 25 až 30 rokov, tak momentálne žijeme v rámci boomu rekonštrukcií. Pardon, malý moment. Ospravedlňujem sa, mal som trošku horšiu noc. Skúsali sme sa pozrieť aj na tie rodinné domy z pohľadu typov rekonštrukcie, akým spôsobom, v akom stave sú tie rodinné domy a v rámci tých rekonštrukcií, koľko rodinných domov už bolo zrekonštruovaných, koľko nebolo zrekonštruovaných a potom aké tie typy tých rekonštrukcií sú. Keď sa pozrieme na Slovensku podľa aktuálnych údajov z roku 2021, ktoré sú komunikované v tomto období, tak v rodinných domoch vymenené okná má zhruba 55% tých rodinných domov, hruba 45% stále ešte ostáva s tými pôvodnými. Obvodový plášť má vymenených len 32%, čiže zhruba 1/3, 2/3 ešte ostávajú na obnovu a rekonštrukcia strechy, tam sme zhruba v podobných číslach, to znamená 1/3 strech je už obnovených, 70% strech ešte ostáva na rekonštrukciu. Zaujímavý fakt je, že len 19% tých rodinných domov je v tomto momente obnovených v takom stave, aby zodpovedali aktuálnym technologickým štandardom. Ponúka sa obrovský priestor na rekonštrukcia a financovanie týchto rekonštrukcií tohoto bývania. Štát robí veľmi veľa v tomto. Jedným zo spoločností, ktoré prevzali záštitu nad týmto podujatím a celkovo nad Týždňom zelených budov je Slovenská agentúra životného prostredia. Ja som veľmi rád, že ten projekt, ktorý je Obnov dom, všetci ho vlastne poznáme, v rámci ktorého bude obnovených 30 000 rodinných domov na Slovensku, trošku pomáha posunúť nás ďalej v starostlivosti o ten existujúci bytový dom, existujúci fond rodinných domov.
Keď si ale pozrieme na ten 1 080 000 rodinných domov na Slovensku, obrovské množstvo, ospravedlňujem sa, v predchádzajúcich slajdoch som to možno nespomenul, obrovské množstvo tých rodinných domov je starších ako 30 rokov. To znamená, že potrebuje rekonštrukciu, obrovské množstvo nezrekonštruovaných tých rodinných domov. A na základe tých údajov, ktoré vyplývajú z čítania občanov, bytov a domov, je tu niekoľko 100 000 rodinných domov, ktoré budú potrebovať tú rekonštrukciu. Tento projekt Obnov dom nám pomôže s 30 000 rodinnými domov. Ja som veľmi rád, že spolu s projektom Obnov dom sa štát rozhodoval ešte viac podporiť aj financovanie, trochu viac podporiť rekonštrukcie rodinných domov, trošku viac podporiť bývanie na Slovensku a sektor toho bývania. Možno viete, možno nie, ale od 1.1.2024 na slovenskom trhu, v tom sektore, v ktorom pôsobí naša spoločnosť, sa chystajú dve veľké zmeny, ktoré dokážu podporiť motiváciu ľudí pre obnovu domov na to Slovensku, na to, aby sa tie rodinné domy dokázali dostať do toho štandardu, aký si zaslúžia, na to, aby dokázali plniť tie funkcie a plniť v tom štandarde, ktorý zodpovedá aktuálnej dobe. Jedna vec, ktorá sa udeje, bude zavedené tzv. Rodinné stavebné sporenie. Nenechajte sa pomýliť tým názvom. Ten názov vyplýva z definície. V rámci zákona o stavebnom sporení je zadefinovaná domácnosť, ktorú budú tvoriť manžel, manželka, maloleté deti. A pre takto zadefinovanú domácnosť budú platiť špecifické podmienky získania štátnej prémie. To znamená, že príjem v rámci tej domácnosti sa bude zratovať, za manžela a manželku bude kvázi dvojnásobok toho príjmu, to znamená tá hranica príjmu, v ktorej dokáže ten žiadateľ alebo stavebný sporiteľ získať tú stavebnú prémiu a za každé dieťa ešte približne polovica takéhoto príjmu. To znamená, že väčšiemu počtu ľudí na Slovensku, väčšiemu počtu domácností, väčšiemu počtu rodín bude sprístupnená možnosť získať tú štátnu prémiu. Rovnako druhou zmenou, ktorú ten zákon prináša, bude zníženie vkladu na získanie maximálnej prémie, keď bude stačiť nasporiť len polovicu. A samozrejme naviac poplatky budú vo výške 50%, to znamená, že budú znížené o jednu polovicu. To bude jedna zmena. Druhá zmena, ktorá vychádza automaticky zo zákona, konkrétne z zákona o stavebnom sporení, tak sa určí množstvo, tak sa bude meniť percento štátnej prémie, ono sa vypočítava zo vzorca. Doteraz, v aktuálnej dobe, v roku 2023, pokiaľ chcete získať štátnu prémiu maximálne vo výške 70 eur, tak musíte nasporiť 2800 eur. Od toho budúceho roka bude stačiť nasporiť 1000 eur. Skúsim to povedať na ďalšom slajde, aby som vám vysvetlil, akým spôsobom tieto dve zmeny, ktoré štát zaviedol, dokážu podporiť segment bývania na Slovensku. Veľmi jednoduchý prípad, rodina, otec, zarábajúci približne 1500 eur v čistom, mama na materskej dovolenke, respektíve poberajúce rodičovský príspevok, dcéra a syn, ktorí si dokážu mesačne odložiť na bývanie zhruba 240 eur. V aktuálnej situácii im dokáže štát pomôcť, vtedy keď si to rozdelia na 3 samostatné zmluvy, tak im dokáže pomôcť štátnou prémiou vo výške 72 eur. To znamená, že keď sa to zráta, tak za jeden rok dokážu nasporiť zhruba 2952 eur. Od budúceho roku, po tých dvoch zmenách, ktoré som spomínal, tak tá istá rodina, ktorá si bude odkladať 240 eur mesačne, dokáže získať štátnu prémiu spolu vo výške 280 eur a spolu by tak mali nasporené 3160 eur. Cieľene uvádzam tie sumy bez úrokov, pretože máme tzv. Tarify, viaceré tarify, ktorými dokážeme k tejto sume ešte prispieť samozrejme aj my ako banka. A ten rozdiel vo výške v podstate jednej mesačnej splátky dokáže tú domácnosť alebo dokáže tú rodinu priblížiť bližšie k rekonštrukcii toho bývania. Toľko možno o segmente rodinných domov. Skúsil som sa takisto pozrieť ešte na údaje ohľadne bytových domoch. Možno viete, na Slovensku máme zhruba 77 000 bytových domov a v nich viac ako 1 milión bytov rôznej veľkosti. Býva v nich menšia polovica ľudí, zhruba 46%. Podľa počtu izieb dominujú trojizbové byty, ktorých je zhruba 475 000. Možno viete, možno neviete, väčšina tých bytových domov, ktoré máme na Slovensku, bola vybudovaná niekde medzi rokmi 1960 a 1980, absolútna väčšina v 80. rokoch, 70. rokoch.
Najstarší panelový dom, ktorý máme na Slovensku, je z roku 1955 a väčšina tých bytových domov, ktoré sú u nás, zhruba 87%, je starších ako 20 rokov. Ako som spomínal, ten boom rekonštrukcií tých rodinných domov, ktorý nastal tesne po roku 2000, a pretože väčšina z nich bola vybudovaná v tom medzi rokmi 1960 a 1980, tak tu ten boom rekonštrukcií, keď sa pozriete, tak nastal v roku 2010 až 2015. Ako som spomínal, v roku 1960 až v rokoch 1980 boli vybudované. Po tých zhruba 30 rokoch nastal nejaký boom rekonštrukcií, ktorý ďalej ešte pokračuje. A je to jednoducho sektor, ktorý bude dôležitý rovnako pre banky a rovnako bude veľmi dôležité, aby tieto rekonštrukcie prebiehali v súlade s pravidlami v rámci ESG. Veľmi podobný slajd som si pripravil na tie bytové domy, to znamená, v rámci bytových domov sme na tom trochu lepšie. Pokiaľ si spomínate tie údaje, tak tu tie vymenené okná, zhruba 3/4 sú už vymenené v rámci bytových domov na Slovensku, 1/4 nám ešte ostáva. V rámci obvodového plášťa sme na tom trochu cez polovicu, v rámci rekonštrukcie pre strechy zhruba 60% ku 40%. Pokiaľ som spomínal pri rodinných domoch, tam približne 19% rodinných domov je v tom stave takom, akom by z pohľadu, v akom by mali byť, v prípade bytových domov, tam sme výrazne ďalej. Tam je to zhruba 47%. Stále však ostáva ešte väčšia polovica bytových domov, ktoré budú potrebovať rekonštrukciu. Rád by som ešte doplnil, že sektoru bytových domov, respektíve rekonštrukcie bytových domov sa zaberieme viac ako 20 rokov. Boli sme vôbec prvá banka na Slovensku, ktorá sa tomuto sektoru začala venovať. Do tohoto sektoru sme investovali viac ako 800 miliónov, respektíve prostredníctvom našich klientov sme do tohto sektoru preinvestovali do tých rekonštrukcií viac ako 800 miliónov eur. Verím, že sa mi týmito údajmi, dúfam, že som vás nejakým spôsobom zaujal, dúfam, že som vás nenudil a že sa mi podarilo tú našu ďalšiu diskusiu trošku ozvláštniť a trošku iný pohľad. Aby sme nehovorili iba o ESG, iba o taxonomii, iba o scope 1, scope 2, scope 3, veľmi zložitých témach, ale trošku sa na to pozreli aj z toho prirodzeného pohľadu, z trochu toho praktického pohľadu, z pohľadu trhu bývania. Na Slovensku máme zhruba 2 milióny bytov, tým myslím aj rodinné domy spolu s bytmi. Na Slovensku každý rok pribúda zhruba 20 000 nových bytov alebo rodinných domov, ale chýba niekde medzi 250 až 400 000. To znamená, že zameriavať sa nové byty a nové rodinné domy je fajn. Samozrejme v rámci A0, ale veľmi dôležité zameriavať sa na existujúci bytový fond. Musíme sa on starať a musíme sa snažiť o to, aby ostal v kondícii, aby nám dokázal slúžiť ešte ďalšie dlhé roky. Na to sme tu nielen my, ale takisto aj kolegovia z ďalších bank. Teším sa na panelovú diskusiu.